Čínska zoo čelí ostrej kritike po tom, čo návštevníkom namiesto novej expozície Pánt predstavila zamaskované psy. Majitelia zoo tvrdia, že žiadne ozajstné bambusom sa krmiace zvieratá nemali a tak namiesto nich vystavili psy plemena Čau Čau, ktorým zafarbili srst okolo očí, uší a labiek. Verejnosť to však považuje za podvod a krutosť, čo hovorca zoo odmieta s tvrdením, že aj ľudia si predsa farbia vlasy. Zároveň skritizoval nespokojných návštevníkov, pretože aj napriek svojmu nesúhlasu si premaľované psi naďalej chodia pozerať. Návštevníkov je dokonca o niečo viac, ako keď pred rokmi vystavovali ozajstné pandy. Mňa skoro porazilo, vám poviem, pri tejto téme. Ja to, čoho sme my ľudia schopní, hej, že milujem toho psíka, je to môj miláčik a začnem ho postrekovať kadejakými farbami príšernými. Do gabu tie psíky doobliekajú, do kadečoho aj mačičky. Už som videla pazúriky normálne lakom, akože hrozné volačo. Mňa to... Fuj. No, fuj. A nedá... Pokazí nedá... to chuťo. Lebo sa povedať, treba rovno zjesť, a nie... Ani mena nedávať. Tak som rýchlo hovorila, aby mi nestihli vskočiť do reči, ale nepodarilo sa mi. Pred nákupným centrom v Devinskej bol priviazaný psík, o to, kde sa bicykle opierajú a mal také dva zelené pásy na sebe. Tak si hovorím, tak toto nie. Tak tu ja počkám na toho majiteľa. Ako aj som teda sa tak brúsila. Prišla taká celkom sympatická pani, tak jej hovorím, no výborne. A vás keby takto niekto, hovorím, toto je láska k zvieratám, toto ako ste mohli urobiť, čo je toto, toto by malo byť trestné a už som štartovala a tak. A ona sa tak, pokojne, pani Vacvalová, predýchajte to. Muž včera natíral bránu, nestihla som ho dať preč. Sused mojej mami na Orave mal kozu a olejovou farbou jej na chrbát napísal koza. A keď boli v krčme s chlapíkmi, tak mu hovoril, čo si také napísal, však to každý vie, že je to koza. A on hovoril, no ale to ja som nie pre vás napísal, to aby cap videl. Ale vôbec, ja neviem, čo sa divíme, však aj kung fu panda filmov je viac ako skutočných pand. A mňa toto celkom vôbec neprekvapuje, však ako o Číne je známe, že kopíruje všetko a že vlastne aj slávne značky, že máme Dolce Banana, že máme lajky a tuna tenisky. A tak prečo by nemohli byť Čaučavovia proste pandy? A mimochodom, presne keď si zoberiete, pandy sú presne tie dôkazom toho, že môžeš byť aj ako človek totálne hlúpučký, pokiaľ si taký zlatučký. Niečo na tom je inak. Som si dovolil na tú kozu reagovať, som nečakal za to. Ten muž, čo vstúpil do spálne, mal kozu takto okolo krku, takto ju držal, prišiel v posteli, tam ležala jeho žena a hovorí, pozri sa, s touto kravou žijem už 20 rokov. A tá žena hovorí, ale však to je koza. A on hovorí, však nehovorím s tebou. No ale to len tak na okraj. Pretože jednak tí psi mohli mať maškarný ples, tak sa prezliekli za pandy, na tom nie je nič zlého. A okrem toho zoologické záhrady robia takéto veci aj u nás na Slovensku. Vyhynul taký exotický chov kačíc a teraz hľadajú, ako to, čím to nahradiť. A určite ste boli svedkami, aj také fotky bežali, že kačací snem a kačacie hody. A to sú tie ženy, čo si nechajú takto vytiahnuť pery, že keď vyzerajú jak piranie, ide do obchodu, tak už má hubu skôr v obchode, ona ešte doma. A takto ich presvedčili, či by nešli do zoologickej záhrady, ako zachrániť predsa len ten chov kačíc, že budú tam ako za kačice. A začalo sa to úspešne, tak ich učia teraz, aby vedeli sedieť na vajciach. Nie no, aby vedeli lietať. Tak tá prvá časť pomerne úspešne prebehla, aj tá druhá, ale podmienka je, že musia zaletieť do Dubaja a späť.